A aký bol teda úplne prvý krok, ktorý si spravil preto, že idem byť barber? No, prvý krok preto, aby som sa posunul, že idem byť barber, tak ja som bol v tom Holandsku, Mhm. hej, to už tedy, jak som spomínal, som tak tápal, tak hovorím, že proste idem na Slovensko naspäť a idem byť barber. A všetci do jedného strašný smiech, proste úplne, ty si dofajčený, vieš, Mhm. už ja neviem čo proste. A tak som si hovoril, a vieš, že v pohode, že viete čo, ja vám to poviem tak, do roka, do dňa sa budem smieť ja. Na druhý deň som išiel do obchodu, som si kúpil strojček značky Remington, kúpil som ešte nožnice a takú sadu, ako keby u nás bývajú tie kazety Old Spice, tak tam bolo niečo také, lenže štetka, tam bola taká pena na holenie a po holení taký gel. Tak hovorím, berem to všetko, mal som posledných 30 eur, kúpil tie veci a išiel som proste sa strihať domov, kde som sa 3,5 hodiny strihal. Sám seba. Hej, sám seba pri malom zrkadle, pri úplne ako kebyže mám takéto svetlo ako tu, tak sa teším, ale Mhm. mal som, aby som videl vzadu, tak som si telefónom takto vzadu som si robil, aby som to proste fakt naozaj spravil aspoň ako tak dobre a po 3,5 hodinách som vyšiel z kúpeľne, ale nikto sa na mňa nehneval, lebo som vyzeral fresh, proste nebolo to možno dobré, ale ja som sa usmieval, mňa to potešilo.